Okrem štrajku učiteľov sa dnes konal aj protest pracovníkov Žilinskej nemocnice na jej záchranu. 26. novembra o 15:30 sa pred Žilinskou nemocnicou zhromaždilo množstvo lekárov, ale aj Žilinčanov, ktorí prišli podporiť protest na jej záchranu. Jednotliví lekári postupne vyjadrovali svoje obavy o prácu. Nijako sa nemôžeme stotožniť s prebiehajúcimi racionalizačnými opatreniami, na základe ktorých dostalo výpoveď 20 lekárov. Je však neprípustné, aby ľudia zo 4. najväčšieho mesta na Slovensku dochádzali za zdravotnou starostlivosťou do Martina alebo iných okolitých miest. Kto ich bude liečiť? Kto? Budú dochádzať ako pred desiatkami rokov. Riaditeľ nemocnice sa protestu nezúčastnil a nevyjadril sa k problému. Riaditeľ, doktor Volák, v obrazovom spravodajstve iba bez ďalšieho vysvetľovania konštatoval, že nemocnica bude fungovať. Veríme, že vám vedenie FNSP Žilina zrozumiteľne a podrobne situáciu okolo ozdravovania nemocnice vysvetlí. Protestné zhromaždenie trvalo do neskorých hodín. Mesto Žilina túto situáciu bude musieť začať riešiť. Veríme, že dvere niektorých oddelení nezostanú zatvorené. Pre Mediamatickú televíziu Veronika Dubovcová.